Čachtický hrad vybudovali v 60. rokoch 13. storočia, pôvodne ako hrad dohliadajúci na dôležitý prechod z Myjavy na Považie. Leží na jednom z výbežkov Malých Karpát. Ako jeden z mála hradov odolal náporu vojsk českého kráľa Přemysla Otakara II. Novodobé dejiny hradu smutne preslávila Alžbeta Báthory, ktorá ako vdova po Františkovi Nádaždym zdedila hrad aj s pánstvom v roku 1604. Zločiny, ktoré ju očiernili po celom svete, sa odohrávali aj na Čachtickom hrade, kde bola neskôr väznená a nakoniec aj v roku 1614 zomrela. Údajne dala zavraždiť až 600 mladých dievčat, aby sa mohla kúpať v ich krvi a tak navždy zostať mladá a krásna. Na získanie krvi jej slúžila železná panna, ktorá mala v hrudi zabudované dlhé nože. Keď sa k nej dievča pritislo, nože sa zabodli do prs a krv stekala do pripraveného kúpeľa. Počas stavovských povstaní Čachtický hrad v roku 1708 vypálili vojská Františka Rákociho. Odvtedy pustol a dnes je malebnou zrúcaninou, ktorá poskytuje nádherný kruhový výhľad. Snahy o jeho záchranu a konzerváciu sa rozbehli v prvej polovici 20. storočia a pokračujú do súčasnosti. V podhradí je pripravený hradný vláčik Báthory. Ten vás bez námahy vyvezie až pod hradnú zrúcaninu.